Ten, čo dá vlastný. Vlastný! Somar to vrátil, sa mi boli vyšší štyria na dvoch, no? Keď sa bol otočil. Lenže to vymuseli peňať. Dobre, Kraťo! Výborné! Poď! Krásne! No! Andy! Bravo! Oni nevládzu tak behať, tak reagujú. Nevládzu na náhľad rúdne. No! Janči, Lajči, pomáhaj. Doktor!
Marože Čáku, halo, vytrvali ľudia, sú, a tak rozšiel. Ne, to bol, hej, Maroš Čáku. A to, to... Dopredu si mal dať. Bravo! Ale neviem, čo sa dať. To je ona! Bravo! Bravo! Za stavbu 0-0 takú by sa... Tak toho naľavo do hlavy. Prvej! To je možné. Gol! Kráťo!